Tak za sebou máme druhé jarné vystúpenie proti Lokomotíve Košice. Výsledok 0-13 nás asi veľmi nepotešil. Nepotešil, chceli sme potvrdiť tie 3 body s lídrom súťaže, čo sa nepodarilo, tým pádom je tá výhra trošku taká zbytočná, no ale nič, tento zápas sme nezvládli, treba zase spadnúť na začiatok a pripraviť sa na ďalší zápas a zbierať ďalšie body v súťaži. Bol to zápas dvoch rozdelených počasov, kým v tom prvom bolo to 0-0, čo rozhodlo o tom, že Super v tom druhom dal 3 góly. Myslím, že to bol taký taktický zápas, my sme mali tiež taký zámer, dneska nám tie veci hlavne vpredu moc nevychádzali, ale takú pološancu sme mali a druhý počas sme išli, chceli sme trošku viac dopredu ísť, ale dneska nám to dopredu moc nešlo. Myslím si, že tam taká hraničná situácia pri čiare, kde Čiarovi mával aut, meter pritom bol. Hlavný odpískal faul, čo sme nezvládli my ako mužstvo, že sme mali na to skôr možno reagovať, ale tento gól vlastne rozhodol, to bol zápas o jednom góle. Takticky, ktorý my sme nedali, Super dal, takže to skončilo výsledkom, ako skončilo. Takže túto prehru budeme chcieť asi očiniť opäť o týždeň doma proti Vranovu, takže asi tak. Prehra nás mrzí, ideme sa pripraviť na ďalší domáci zápas, takže veríme, že prijete aj na budúce a pokračujeme. Určite veríme v to, že to takto dopadne. Dobre. Ďakujem.